Čaute ľudia, zdravím vás, moje meno je Jomi a vítam vás opäť v dnešnom videjku. Takže som tu po týždni. Ja viem, že som minulý týždeň nevydal žiadne videjko, žiadnu reakciu, ale bol som opäť kamerovať krstiny a bol som zanepráznený, nakoľko som mal vyše 160 záznamov, čo sa týka fotiek a nejakých utržkov z videí a z toho všetkého spraviť proste jeden zmyselné video, takže trvalo mi to týždeň, necelý týždeň. Dobre, ja viem, čo si teraz presne myslíte. A to teraz za každým, keď pôjdeš točiť krstiny, tak nám týždeň nevydáš videjko? Nie, nebude to tak, ľudia. Naberám skúsenosti, jednoducho učím sa a tým pádom, že sa tomu venujem, takže mi to pôjde do budúcna aj lepšie a rýchlejšie. Dobre, čo sa týka toľko toho, a ideme na samotnú dnešnú reakciu. Za posledný čas ste ma obsypali na Facebooku správami, že správ reakciu na Kariška. Gypsy Kariško 2019 cover Michal David Tlak. Áno, konkrétne na toto video ste mi posielali link správ reakciu. Dobre, od toho tu som, robím pre vás reakcie. Dobre, takže ako vždycky klasicky si kúsok niečo vypočujeme a potom si niečo k tomu povieme, áno. Takže ideme si vypočuť Gypsy Kariško 2019 cover Michal David. Ľudia, musím sa priznať, nerozumiem mu ani slova. Keby nepoznám originál od Michala Davida, tak v podstate len hádam, aká je to reč. Proste, dobre, ale ideme ďalej. Dobre ľudia, tu na to pozastavím, nakoľko sami viete, že vždy sa potom opakujem a poviem vám, že tam už je refrén a začiatok sa proste opakuje, hej. Tak nebudeme to celé počúvať a ako sami počujete, není to nejaká audio nahrávka zo štúdia, ale nejaký live, zrejme nejaká zábava alebo nejaká akcia, áno. Ľudia, v dnešnom videjku, v dnešnej reakcii vás sklamem, nakoľko vás prekvapím teraz momentálne tým, že nebudem kidať dneska na Kariška. Vy ste si sami spravili už na ňo reakciu. Konkrétne trebárs toto video, áno. Toto videjko má 25 komentárov, áno. A poďme si prečítať nejaké tie komentáre. A ešte tu dajú na YouTube, vám totálne drbe v tej hlave, áno. Ďalší komentár. To je hrúza, pane Bože. Ďalší komentár. To čo je? Do piči. Áno, to sa tá sochaľal Rikones, mal by ses nechať vyšetšiť ty Karečko. A takto by sme mohli pokračovať a pokračovať a pokračovať. Toto video má 25 komentárov, samotné len toto. A na Facebooku, kade tade som x tisíckrát videl zdieľať toto video a samé úražky a nadávky. Prečo? Robím takéto proste video, že ho nedisujem, lebo ľudia, však máme nejaké medze, áno, odtiaľ potiaľ, ale vy ste to už prekročili. Proste dobre, tak jednoducho tam nejako mu uteka hlas, je to čeština, neovláda to jedno s druhým, hej. No, ale vy ste sa chytili ako keby toho, že proste spravil nejakú takúto výraznú chybu a kidáte každý na ňo, hej. Takže preto reagujem takto, ako reagujem. A vezmite si, ja vám poviem príklad.
Na ulici budú nejakí 5-6 chalani byť nejakého nevinného chalana na zemi, ktorý už bude ledva dýchať a ja pôjdem okolo a poviem mi niektorý z nich, počúvaj, poď si kopnúť, keď chceš. Mám sa rozbehnúť a mám aj ja kopnúť do ňoho? Nie. Chápete, ako to myslím? A jedna vec je taká, že dosť veľa ľudí, akože aj Slovákov na ňoho, nejako slovenských cigáňov na ňoho utočilo alebo vypisovalo mu. A jak spravil túto českú verziu, tak už aj česká strana sa pridala. A určite sami mi dáte za pravdu, že stalo sa vám veľa razy, alebo aspoň raz, že ste zdieľali nejaký obrazok, alebo niečo ste proste na sociálnych sieťach robili a niekto vám tam škaredo vynadal, alebo ste sa s niekým hádal cez sociálne siete a vnútri vás to štvalo, vrtalo vám to hlavou. Áno, akýkoľvek proste prípad, ktorý sa nejako týkalo sociálnych sietí, Facebook, alebo väčšinou Facebook, áno, tak vám to vrtalo hlavou. Nehovorte mi, že nie. Zažili sme si to všetci. A predstavte si, on, ľudia, má toľko negatívnych všade proste komentárov a reakcií, že chápete, o čo tu ide? Veď sme ľudia. Je to len hudba. Jasné, určite má strašne veľa fanúšikov, ktorí za ním stoja, lebo počul som aj od chalanov, ktorí mali s ním nejakú akciu a ktorých poznám a vyprávali mi, že on je v pohode chalan, že má aj nejaké svoje chyby, proste počul som aj nejaké veci, ale tiež je len človek, však je to mladý chalan. Možno som vás dneska sklamal, ale jasné, že nebudem takéto reakcie robiť, že teraz budem takto slniečkársky sa chovať a srdiečkársky. Nie. Mám nachystané perfektné témy, takéto, čo ste mi poslali ľudia. Výborné témy, ty vole, fakt sa zasmejeme. Nebojte sa, ja vám to vynahradím. A teraz som si aj spomenul na jednu vec. To vám takto iba rýchlo vsuniem do tohto videa. Dosť veľa ľudí sa ma pýta, že či zarábam peniaze ohľadom YouTube. Ľudia, YouTube má jedno z takýchto pravidel. Keď si chceš prepojiť účet svoj, akože nejakú bankomatnú kartu im nahlásiť, a chceš si prepojiť účet z YouTube, tak musíš mať minimálne 1000 odberateľov. Čo ja nemám. Mám 960 aj niečo. A už keď sme pri tom, nemáš odber, bol by som rád, keby si mi dal odber. Ale vraťme sa k tomu. Takže mám 960 aj niečo odberateľov. Tým pádom nesplňam tu to pravidlo, že musíš mať prepojený účet nad 1000 odberateľov. Áno? Takže nie, že nezarábam peniaze. Ale ja ešte ani ten účet nemám prepojený. Takže pochopiteľne nemôžem zarábať ani peniaze. A ďalšia vec je taká, tento channel mám už vyše roka a všetko z vlastných peňazí som si nakúpil. Či kameru, techniku, ozvučenie, všetko si kupujem naďalej z vlastných peňazí. Nehovorím, že by som nebol rád, keby zarábam peniaze, keby sa to prelomilo, ale to je na odberateľoch. Takže to som len takú súku do tohto videa, čo ma napadlo, povedal vám takto informáciu. A chápete, čo sa týka Kariška, čo vám poviem? Ja viem, čo si teraz myslíte. No, ty slniečkár, ty srdiečko máš vône teraz roztopené. To teraz takéto reakcie budeš robiť. Nebojte sa. Ja si nedávam pred hubu proste ruku. Ja to, čo ako cítim, ja poviem. Ale ľudia, dosť ste mu vynaložili. Je to pravda? Je to pravda. A nielen toto treba z toto video. Také hnusné komentáre, čo tam píšete, proste veď na čo, za čo? Povedzme príklad. Keď niekto bude mať autohaváriu a ostane na vozičku, hej, tak vy mu teraz budete vyprávať, prečo si išiel do toho auta, prečo si havaroval. Nie. Proste už ten človek je na vozičku, má nejaký handicap a tým pádom, keď on spravil nejakú chybu tuto v tejto pesničke, áne, v tejto piesni, že od toho Michala Davida, no tak teraz čo ste sa všetci toho chytili, všetci ste mu nahádzali, na čo? Veď on je docela dobrý, akože nemusím ja takéto pesničky, ja ho nemusím, ale čo sa mi na ňom ľúbi, tak to je to, že ide svojou cestou. Viete tie koncovky, tie, aké má také tie zvláštne tie ukončenia toho tónu, toho hlasu. Tak nikto to nerobí. On si sám na to prišiel, sám si vytvoril taký svojský nejaký oný, hej, ťah. A vidíte, počul som kapely, ktoré ho kopírujú. Aj ľudia, ktorí ho kopírujú. A jednoducho povedané, robte
svojim srdcom, svojou cestou si choďte a nebuďte tí, ktorí kopírujú, ale buďte ten, ktorý vás budú kopírovať. Ale to dokážete len vtedy, keď si pôjdete svojou cestou. Áno? To sa mi na ňom páči, že je svojský, nezajíma ho nič. Ide si svojou cestou. A ukázal nám niečo, čo tu ešte není. Tak to ešte nikto nespieval, aby tie koncovky takto robil. Ale viete, vidíte, funguje to. Niečo je na ňom zvláštne, na tomto chalanovi. Aj keď som pozeral nejaké tie videá, proste na ňom je niečo také iné. Neviem čo, neviem to povedať, ale vie pobaviť ľudí a ja som počul, že má veľmi, veľmi veľa fanúšikov a hrania ma stále. Takže to bolo dnešnému videjku len toľko, no asi som vás sklamal, ak som to už niekoľkokrát povedal, ale ja som úprimný, tak ako to cítim, tak to poviem. Vidíte, veľa ľudí mi písalo, nie, ja som sa neprispôsobil k vám, ja som jednoducho tak, ako som to cítil, tak som aj spravil tú reakciu. A ja to cítim momentálne tak, že si to tento chlapec nezaslúži. Áno? Takže viete, že som taký úprimný a jednoducho, nebojte sa, ale ja vám to vynahradím, zasmiejeme sa, mám reakcie nejaké. Dnešnému videu je to už pomaly všetko. Tak ak vás môžem poprosiť, ty, čo neodoberáte tento channel, dajte mi odber a bol by som rád, by ste ma potešili, keby ste pozdieľali toto videjko, nejaký komentár, keby ste mi napísali k tomu. A to je asi všetko pre dnešok. Moje meno je Jomi a vidíme sa čoskoro. Čaute, majte sa krásne.